vôľu spojiť svoje životné cesty. Toto vážne životné rozhodnutie vyjadrite pred pánom poslancom Mestského zastupiteľstva v Trebišove v prítomnosti svedkov vašich najbližších a známych. Vážený pán poslanec, predstavujem vám snúbencov, ktorí si podali žiadosť o uzavretie manželstva. Ženích Desider Šandor, bytom v Trebišove, nevesta Renáta Kroková, bytom v Trebišove. Svedkovia uzavretia manželstva sú Michal Kováč, Dušana Kováčová. Snúbenci v žiadosti o uzavretie manželstva súhlasne vyhlasujú, že nie sú im známe okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, že obaja navzájom poznajú svoj zdravotný stav a dohodli sa, že po uzavretí manželstva budú užívať spoločné priezvisko Šandor Šandorová. Podľa dokladov priložených k žiadosti o uzavretie manželstva obaja snúbenci sú podľa platného práva spôsobili uzavrieť manželstvo, preto vás žiadam, aby ste vykonali slávnostný sobášny akt. Vážení snúbenci, dnešný deň je veľmi významný a plný radosti pre vás, pre vašich najbližších a pre všetkých, ktorí s vami prežívajú tieto slávnostné chvíle. Otvára sa pred vami nový život, ktorým ste sa rozhodli kráčať. Váš krásny, hlboký ľudský vzťah, ktorý dnes upevníte v uzavretí manželstva, nech vás prevádza po celý život a umožní vám spoločne prežívať radosti a nech vám pomôže prekonávať ťažkosti i prekážky. Vaše manželstvo bude šťastné, ak svoju lásku nenarušíte nedôverou, ak si budete vážiť jeden druhého, ctiť a pomáhať si. Váš sobáš nie je však iba vašou záležitosťou. Zakladáte ním novú rodinu a tým preberáte pred spoluobčanmi zodpovednosť za to, že budete pevným článkom nášho štátu. V novej rodine, ktorú manželstvom zakladáte, budete mať rovnaké práva a rovnaké povinnosti a o všetkých záležitostiach svojej rodiny budete rozhodovať spoločne. Nebudete nadriadení jeden druhému a vo veciach osobných ani majetkových. Jednou z najvýznamnejších a zároveň najradostnejších úloh rodiny je starostlivosť o dieťa a jeho výchovu, ktorá je tiež jednou z hlavných úloh celej spoločnosti. V krásnom poslaní otca a matky budete plniť zodpovedné úlohy, učiť svoje deti láske k našej vlasti. Budete ich viesť k radostnej a tvorivej práci. V tomto úsilí má byť každý z vás príkladom a svojou prácou má prispieť k dosiahnutiu najšľachetnejších ľudských cieľov. Želám vám, vážení snúbenci, aby ste v manželstve dosiahli ešte väčšie, dlhšie a trvalejšie šťastie, aké dnes prežívate, aby sa vám splnili plány a túžby vášho života. Vážení snúbenci, vyhlásili ste po dobrom uvážení zásad rodinného práva, že nie je vám známa nejaká okolnosť, ktorá by prekážala uzavrieť vaše manželstvo, že poznáte navzájom svoj zdravotný stav a že v budúcnosti budete užívať spoločné priezvisko Šandor Šandorová. Prosím, prítomne za vystaviť. Keďže náležitosti a predpoklady pre uzavretie manželstva sú dané vašou vôľou uzavrieť manželstvo, máte ešte osobitné a slávnostné prehlásiť a preto pýtam sa vás, či tu Desider Šandor, či tu prítomnou uzavierate manželstvo. Ďakujem. A teraz sa pýtam vás, Renáta Kroková, či tu prítomným uzavierate manželstvo. Ďakujem. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Žiadam vás, vážení novomanželia, aby ste si vymenili sľubné prstenie. Nech sa páči pre manžela. Na znak súhlasu prosím novomanželský vás. Žiadam novomanželov a svedkov, aby podpísali zápisnicu o uzavretí manželstva. Nech sa páči. Nech sa páči.
páči. Večer. Ja vám srdečne ďakujem. Zajtra sa môžete dostaviť pre vašich.